Ahojte, zdravíme všetkých našich malých lescov. Keďže naša obľúbená lezecká stena je stále zavretá, ale my chceme aj napriek tomu zostať vo forme, pripravili sme si pre vás domáci tréning. Budú mi pomáhať moje dve asistentky, Roxanka, ktorá bude mať na starosti cviky pre deti od 6 do 10 rokov a Rebeka, ktorá vám bude ukazovať cviky pre deti od 3 do 5 rokov. Nesmieme však zabudnúť, že na rozdiel od lezeckej steny, tuto nie sme istení lanom, takže všetky cviky, kde budeme vyliezať do výšky, budeme robiť len pod dohľadom a istením rodiča. Takže začíname rozcvičkou. Rozcvičkou pre najmenších začíname napodobňovaním najlepšieho lesca spomedzi všetkých zvierat, a to je opica. Čiže dáme sa na štyri a pobehujeme ako šimpanzi v klietke. Niekoľkokrát hore-dole. Výborne, trošku sa aj zahrejeme. A teraz namiesto šimpanza skúsime gorilu. Ruky si dáme v pesť a skáčeme do boku striedavo. Výborne, a stále len do boku. Výborne. Teraz keď to máme, tak ideme hada. Láhneme si na brúško, ruky k hrudi a pomaly sa vytiahneme z rúk a hlavu zakloníme dozadu. Poriadne si precvičíme ruky. A ešte raz. Výborne. A teraz spojíme ruky a spravíme ešte jedného velikánskeho tancujúceho hada. Dlane tlačíme k sebe a pekne pohýbame zápestia. Výborne. Hada vymeníme za pavúka. Dáme sa na všetky štyri, brúškom hore. A ideme smerom dopredu po dlaniach. Snažíme sa zadok tlačiť úplne dohora. Poriadny pavúk, rýchly a naspäť. Ešte zadok vyššie. A ešte raz. Výborne. Môžeme vymeniť ruky a otočiť dlane smerom dopredu. Tak, a dáme si to ešte raz. Dávame pozor na to, aby boli dlane smerom dopredu. Zadoček zase hore. Výborne. Takto rozcvičený. Môžeme ísť na prvý cvik. Prvým cvikom bude klasické visenie. Nájdeme si pevnú lištu alebo rampu schodovej postele a zavesíme sa ako opica. Môžeš? A držíme niekoľko sekúnd. Stačí, keď sa zavesíš na to nižšie, ale keď chceš, môžeš aj na vyššie. A teraz môžeš preručkovať dole. Šups. A zase vysíš. Ktorí nemajú dovant poschodovú postel, použijeme zárubňu. Rodičia nás zavesia a vysíme. Môžeš? A skúšame si to. Výkom je vyliezanie v previse. Takže, ak máme rebrík, najlepšie položený, ale kto má zvislý, tak môže ísť aj po zvislom. A vyliezame. Poď. Keď vylezieme na posledný schodík, chytíme sa a pustíme nohy a držíme. Pusti nohy. Áno, výborne. Pusti ich voľne a držíš. Oddychneš a znova 5 sekúnd. Raz, dva, tri, alebo 3 sekundy. A znova. Raz, dva, tri. Položíš a zlezieš naspäť dole. Toto cvičenie sa volá zozbieraj najväčší počet nálepiek a budeme k nemu potrebovať stenu a niečo, čím na stenu vyznačíme značky. Buď to budú nálepky, alebo to bude ceruzka, ktorou spravíme krížiky. Cieľom je zo stoja na jednej nohe sa dotknúť čo najväčšieho počtu značiek do strany.
Cieľom je, aby sme z tej jednej nohy nevypadli a zostali po celú dobu na nej stáť. Druhá ruka je za chrbtom. Polohy nižšie dávame cez pokrčenú nohu. Druhá varianta je dosahovať protiláhou rukou nálepky na protiláhlej strane. Výborne. Keď dokončíme jednu stranu, vymeníme a zopakujeme to isté na druhú stranu.